Podľa britského denníka Financial Times je Ukrajina na pokraji straty americkej pomoci v tomto roku. A to kvôli pretrvávajúcemu vplyvu Donalda Trumpa na americkú politiku. Zatiaľ čo Senát sa chystá schváliť záchranný balíček, republikáni v snemovni reprezentantov sa stavajú proti, čím znižujú šance na schválenie zákona v kongrese v najbližších mesiacoch, ba dokonca aj v tomto roku. Novinári poukazujú na to, že Trump aj po odchode z funkcie ovplyvňuje americkú zahraničnú politiku a bráni kongresu v schválení novej pomoci pre Kyjev. Následky by mohli byť katastrofálne pre Ukrajinu. Ukrajina už teraz čelí nedostatku munície, najmä delostreleckých granátov, a tento problém sa v tomto roku môže ešte zhoršiť, varujú experti. Senát v pondelok predstavil návrh zákona, ktorý kombinuje financovanie bezpečnosti hraníc, pomoci Ukrajine a Izraelu. Celková suma návrhu je 118,28 miliardy dolárov, z čoho 60 miliárd je určených na podporu Kyjeva. Zároveň sa plánuje vyčleniť 20 miliárd dolárov na ochranu hraníc, čo je 3-krát menej. Prezident Joe Biden vyjadril podporu návrhu a vyzval Kongres, aby ho urýchlene schválil. Návrh zákona však vyvolal ostrú kritiku zo strany republikánskych politikov. Obviňujú Bidena z toho, že dáva prioritu Ukrajine pred americkými záujmami a že financovanie hraníc je nedostatočné.